Všetkých vás tu srdečne vítam na tomto Animagrese. Pre mňa osobne Animagrese je stretnutie, kde sa vlastne stretávajú mladí zemomáci a pre mňa to je také stretnutie sa s ľuďmi, ktorí sú naozaj mojimi priateľmi. Tak pre mňa to je také stretnutie s priateľmi, ktorí naozaj veria v jeden sen, ktorý sa volá Nebeské kráľovstvo cez Pannu Máriu. Amen. Že je tu super program a proste sa tu vôbec nenudíme. To je super, lebo každý si tu môže nájsť si svoje decka, nejaké hry, no kadejakých týchto spolkov a Mickey Mouseov. Chcel by som vám niečo povedať o tom, ako sa tu cítim. Poviem vám, je to veľmi dobré. Mám 4 prsty. To nikto určite odtiaľ to nemá, ale nie. Tí, ktorí sa chystáte niekedy v budúcnosti ísť na nejakú podobnú zemomáckú akciu, určite vám to odporúčam, pretože sa tu zabavíte. Super. La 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 la.